Pána ministerského predsedu doktora Jozefa Tišu privítal okresný predseda strany pán farár Šuber. Teraz sa ujíma slova pán ministerský predseda. Slávnostné zhromaždenie, drahí bratia a sestry, duch politického nášho dejstvovania od 6. októbra, ktorý vedie nie len naše vládne počínanie, ale vedie i náš pospolitý slovenský život po mestách a dedinách slovenských, je nové Slovensko. Nové Slovensko chceme budovať, nové Slovensko chceme na veky zabezpečiť, aby bolo šťastným, spokojným domovom každého roduverného Slováka a každého nášho spoluobčana, ktorí tu s nami stáročia bývali a ktorí s nami tvornosti, priateľskej láske i ďalej nažívať chcú. Nové Slovensko. Čo toto má znamenať? Mali sme Slovensko i doteraz. A preto hovoríme, že nové Slovensko. Mali sme Slovensko. Mali ho naši otcovia. Budovali sme ho im za posledných 20 rokov. Nemohol by nikto poprieť veľké úsilia vyplutia síl, ktoré sme počas posledných 20 rokov uplatňovali, aby sme z domova slovenského spravili skutočnú našu slovenskú vlast. Ale tie urputné boje, ktoré sme prekonávali, na každom poli. Nie len na politickom, ale i na kultúrnom, sociálnom, hospodárskom poli. Dokazujú to, že Slovák nebol spokojný s tým Slovenskom. A preto sme bojovali, aby sme zhodili do seba všetko to, čo zbytočne uväzňuje, zbytočne púta ducha, silu Slovensku, ktorá sa chcela rozpútať, aby si vybudovala celkom slobodné Slovensko. Toto nové Slovensko, toto je dnes naším cieľom, vysokým ideálom, súhrnom systematickej práce politickej, sociálnej, hospodárskej a kultúrnej, do ktorej systematickej práce, keďže je to veľké historické dielo, musíme zapnúť každého Slováka, všetkých obyvateľov Slovenska, a preto sme kráčali v prvom rade za tým cieľom, aby sme národ slovenský zjednotili. Nové Slovensko cieľ, zjednotený národ, prvý krok a základ a podmienka nového Slovenska. Nemohli sme preto trpeť. Nemohli sme preto trpeť, keď sme chceli a chceme nové Slovensko, aby toto nové Slovensko chceli prekážať strany, kliky, všelijaké tajné spoločnosti svojimi nekalými cieľami a podozrivými úmyslami. Zjednotený národ prejavil svoju vôľu prvýkrát 6. októbra. Podpísaná bola vtedy dohoda, ktorá hovorila o tom, že
že program Linkovej slovenskej ľudovej strany na autonómiu Slovenska prijímajú všetci ostatní vodcovia politických strán a podpísali toto v Žiline a podpísali nám to ďalej reprezentanti všetkých strán v Prahe, aby na tomto základe budovalo sa nové Slovensko. Je pravda, že podpisy tieto boli, ale podpisy sa stali, ako nám to zmýšľanie jednotlivcov a udalosti neskoršie dokazovali v tom zmysle. Podpísali sme, no dodržať nemusíme. Veď to bola už tradícia minulých režimov, že podpis neplatil nič, na podpis sa hodilo rukou. A národy, ktoré čestne si mysleli, že máme sľuby, máme podpisy vodícich činiteľov, môžeme teda za svojím programom spokojne ísť. Ani sa nezbadali, keď si vodcovia povedali, to je historického významu síce podpis, ale pomery sú nie ponekud inšie, ponekud sa zmenili a ten podpis patrí síce do archívu, ale neviaže a není podkladom budúcnosti. Tu si robíme teraz, ako chceme teraz. Poučení týmito skúsenosťami, isté, že sme si nemohli zakladať jediné na dané podpisy. A nemohli sme čakať, aby sa duch tento znovu schopil a začal svoju rozkladnú prácu v národe znovu podľa strán, podľa skupín, podľa rozličných organizácií a preto sme museli prikročiť k tomu jeden národ, jedna strana, jeden program, jeden cieľ, nové Slovensko. Jeden národ, jeden vodca a jeden spoločný cieľ. Slovensko vo svojom zriadení dla svojich zásad, dla svojich zákonov spravované, aby každý Slovák cítil, že to je výraz jeho ducha, jeho presvedčenia, jeho želania. Základom tohoto nového Slovenska, si pozrite si dnes na toto námestie a prirovnajte dnesné zhromaždenie a nie len v prievidzi, ale kdekoľvek po Slovensku dneska tá predvolebné zhromaždenie kolajú. Prirovnávajte tieto zhromaždenie so zhromaždením posledných volebných zhromaždení a uznáte všetci, čo to za rozdiel na Slovensku teraz a pred 2 rokmi. Ako sa to volilo pred 2 rokmi a ako sa to volí dnes. Ako sme stáli pred 2 rokmi jeden proti druhému, ako sme nadávali jeden druhému, ako sme sa trhali, ako stojíme dnes. Pozrite, ako grímske légie, ako pluchy svatoplukové, ako výbojné vojska, ktoré idú za svojím cieľom pod znamením Slovenského kríža, slovenských vrcholov. Veľký rozdiel v predvolebnom boji a v politickom živote vôbec. Takto rok som chodil po Amerike, nie s politickým poslaním, ale s kultúrnym. Spolok svätého Vojtecha ma sa vyslal. Nebol by ale Slovák a ani Slovák v Amerike Slovákom, keby ma neboli požiadaní, že aspoň na jednom mieste musím hovoriť aj o politike slovenskej. Bolo to v Chicagu, kde keď pred veľkým zhromaždením našich Slovákov mal som hovoriť politicky.
A tu som povedal tú vetu. Politicky som sa už narečnil mnoho. Nikdy som nemal ale takú radostnú a ľahkú úlohu politicky hovoriť ako teraz pred vami Slováci v Chicagu. Lebo